Čierne ožilo počas 2. augustového víkendu tradičným kermašom, jedným z najznámejších podujatí, ktoré navštevujú spolu s miestnymi obyvateľmi aj turisti spoza všetkých strán hranice zo Slovenska, Poľska aj Českej republiky. Počasie bolo úžasné a program bohatý, preto tradičný čierňanský kermaš prilákal v tomto roku tisíce ľudí. Návštevníci si mohli doslova užiť plejadu domácich aj slovenských interpretov. Tradične bohatá bola ponuka remesiel, kultúrnych a sprievodných akcií, ale aj rôznych atrakcií pre deti. Nechýbali všakovaké stánky s občerstvením, grillovanými špecialitami, koreninami, medovníkmi, koženými drevenými výrobkami a ďalším spotrebným tovarom. Takže ahojte, ahojte, krásny deň, dámy a páni, dievčatá, chlapci, milí hostia. Tak ešte raz vás vítame na dnešnom sobotnejšom čerňanskom kermaši. Podujatie otvoril starosta Čierneho Peter Staňo spoločne so starostkou Korne Mariánou Bebčákovou. Som veľmi rád, že vás tu môžem v takomto hojnom počte privítať na sobotnejšej časti tohto víkendu, pretože sme sa už v lani rozhodli vybudovať si vlastne takú tradíciu dvojdňového podujatia. Sami vidíte, že sa to oplatilo kvôli tomu, že to počasie čím ďalej tým viac nestále a v lani sa nám potvrdilo, že pekná sobota a daždivá nedeľa. Verím tomu, že tento rok sme sa viacej modlili a bude celý víkend kermaša naozaj sprevádzaný príjemným počasím. Čerňanský kermaš je vždy tým, že sa stretne celá rodina a prichádzajú tie rodiny naozaj zďaleka a je to naozaj kultúrny vrchol leta na Čiernom a verím tomu, že budeme pokračovať parádnou zábavou do neskorých nočných hodín a užijeme si to krásne. Obecný úrad teda v tomto roku pripravil bohatý kultúrny program. Sobotný podvečer moderátor Radoslav Nekoranec uviedol na začiatok domácu speváčku Valériu Kužmovú. Tá počas koncertu zaspievala populárne československé hity, pri ktorých si hodujúce obecenstvo podúbkávalo a pospevovalo. Páčilo sa mi, bolo to super počasie, super publikum, ktoré chodieva, keď spievam a sú to takí moji fanúškovia, ktorých mám veľmi rada. Užívam si pódia a som šťastná, že mám pódium 500 metrov od svojho domu, takže to je úplne super. To je asi sen každej speváčky. Krásny kultúrny umelecký zážitok, kapela ESO z Turzovky, nech sa páči, poďme na to! Potom už na pódium nastúpila turzovská skupina ESO, ktorá predstavila svoj koncertný repertoár nabitý československým aj svetovými gitarovými lahôdkami, aj popovými hitmi. Spolu s nimi ľudia spievali piesne skupín Turbo, Elan, Kabát, Tiny Turner a Roxette. Kapelník Stareslav Marejka prezradil, že pred 30 rokmi bolo ESO na Trojmedzi veľmi populárne. Ale neviem, pred 30 rokmi sme tu mali pravidelne z každú svadby sme tu hrávali, vlastne kapela z Turzovky, ale v začiatku sme hrávali, sa dá povedať, že prvý 10 rokov skoro skali tie čierne, svečerné, takže začali sme tu taká skoro domáca kapela. Gitarový doprovod ESO tentokrát robil dlhoročný gitarista Štefan Maták. Ja som na dôchodku, takže ma to baví. Hrám furt. Výborné to bolo, super. Boli sme pripravení, tak sme si zahrali. No tak poďme na to, čierne, Isúce. Zlatým klincom piatkového programu bol koncert prešovskej kapely Hrdza, ktorá na hudobnej scéne pôsobí už štvrťstoročie. Ich neopakovateľný hudobný štýl vychádzajúci z ľudovej melodiky si zamilovali fanúšikovia doma aj v zahraničí.
Hravé melódie, ľubozvučné texty, dýchberúce spevácké a hudobné výkony a energickú atmosféru odmenili dlhým potleskom diváci, ktorí zaplnili areál pri farskom kostole do posledného miesta. Pri pohľade zhora pripomínal areál konzervu naplnenú sardinkami. Absolútne fantasticky. My to tu milujeme na Kysuciach, na Orave. To sú super koncerty. A dav masakrálny. Do diaľky znel spev hitov ako Slovensko moje očina moja, Taká sa mi páči a mnoho ďalších. A kam sa bude Hrd uberať ešte ďalej? Máte nejakú metu, ktorú chcete vlastne ešte pokoriť? My nemáme plány. Veríme, že to pôjde ďalej, natočíme ďalšie veci, tešíme sa. Publikum máme fantastické, čo viac si kapela môže prijať. Pre tých, ktorí nemali ešte dosť hodovania, večer pokračoval v miestnom hoteli. Vo švíkoch praskali aj kolotoče. Ďakujeme! Kermaš v Čiernom máva nie len svetskú, ale aj duchovnú rovinu. Čierňanský kostol je zasvetený svätému Ignácovi z Loyoli a práve jeho sviatok pripadol na posledný júlový deň. Preto sa Kermaš oslavuje vždy v najbližšiu nedeľu po tomto sviatku. Mnohí si pamätajú, ako to pred rokmi v kostole vyzeralo, ako ťažko sa dýchalo, všetko bolo vlhké, drevené sochy aj oltár nakazaný drevokaznou hubou a rozožiernaný červotočom. Po vnútornej rekonštrukcii ako by sa kostol opäť nadýchol. Farár Anton Galus podotkol, že aj keď je už hotový kus práce, stále je treba toho veľa dorobiť. Je znútra takmer na kompletku obnovený, čo sa týka všetkých inštalačných vecí, aj interiérových vecí, od podlahy cez kúrenie, cez elektrínu, ozvučenie, zabezpečenie, až po vetrané omietky, ktoré sú obložené mramorom, po steny, ktoré sú urobené technológiou, ako sa robia staré objekty, kaštiele, ktoré už majú svoj nejaký život za sebou, ktoré by mali umožniť dýchanie múrom a mali by prinavrátiť aspoň na nejaký čas a na budúce roky takú zdravú klímu do kostola. V kostole pribudli nové liturgické objekty. Ambonus, odkiaľ sa hlása Božie slovo, aj obetný stôl, v ktorom je osadená relikvia svätého Ignáca z Loyoli. Postupne pribudne nový bohostánok aj centrálny oltár pre umiestnenie sochy svätého Ignáca. Mnoho ľudí sa pýta, že čo vlastne s tým starým oltárom, v akom on bol stave a čo s ním vlastne bude ďalej? Nevieme, čo s ním bude ďalej, to sa musí rozhodnúť. Je zatiaľ v depozite a uvidíme, aká je miera poškodenia a aby sa hľadali na to prostriedky, aby sa to rozumne opravilo, ak by sa dalo, dal by sa do nejakého depozitu. Len bez opravy to určite nepôjde a tá oprava drevených vecí je určite náročná aj časovo, aj finančne. Takže to je otázka budúcnosti. Ale zatiaľ je to v tomto stave. Počas svätej omše sprevádzali na heligonkách Viktória Lašová a Slavomír Stríček. Po svätej omši bolo pre všetkých prichystané už tradičné občerstvenie, lahodný guláš a vychladené pivko, o ktoré sa postarali farníci. Nedeľné popoludnie, ktoré bolo plné folklóru, prevzal moderátorskú taktovku Jan Ďurica. Nech teda to naše hodovanie sa nesie v duchu lásky, ktorá je tým najkrajším a najväčším citom medzi ľuďmi, či už sú mladí alebo starší. Láska je úžasný fenomén, ktorý nepozná prekážky. Privítal hostí starostu Klokočova Radoslava Zajaca a riaditeľku Radu práce, sociálnych vecí a rodiny v Čadci Pavlu Šimekovú. Prihovoril sa aj domáci starosta Peter Staňo. A som veľmi rád, že tu máme mnoho hostí, mnoho rodiny z celého sveta, pretože z
Kermaš sa stal naozaj tou udalosťou roku. Naše obce, keď sa stretne rodina, stretnú sa priatelia, kamaráti, spolužiaci a množstvo dobrých ľudí, ktorých nám každoročne privítá, nemá výsledok toho, že tým naozaj ľudia sa tu cítia dobre. Vo folklórnom pásme zaspievala domáca folklórna skupina Ozvena, ktorá predstavila slovenské ľudové piesne v gorálskom nárečí. Čas vyšiel konečne po včerajšom daždi, takže treba sa baviť. Dnes sme počuli aj pesničku 45 rokov Ozveny. Je to taká vaša hymna možno, že ako vznikala a ako ste ju vlastne vy objavili alebo urobili? Keď mala Ozvena 40. výročie, tak my máme takého rodinného skladateľa, ktorý nám zložil. Takže vtedy to bolo 40 liet žijete s Ozvenou. Každý rok pridávame, teraz je to už 45 rokov žijete s Ozvenou. Takže tá pesnička pôjde s nami. Ozvena teda má 45 rokov, podľa pesničky vieme. Čo možno ďalej? Je ešte nejaká meta, ktorú Ozvena chce dosiahnuť, presiahnuť? Tak ja si myslím, že vždy sú nejaké tie mety, ktoré by sa dali presiahnuť. Problémom je mládež, dorast. Tak hľadáme väčšinou u nás v dedine, aj keď sa nám podarí niekoho zohnať, tak chvíľu s nami pohrá, potom ide do ďalšej kapely, alebo zasa chodí na vysokú školu, alebo pracuje v zahraničí. Takže je to také boľavé. Už len my dôchodcovia sme takí stabilní. Ale bolo by to potešujúce, keby zo traja, zo štyria takí mladší ku nám prišli. Aj veselšie. Po Ozvene už pódium patrilo gorálskym heligonkárom z Čierneho, predviedli sa aj mladé talenty duo Kysucké Slaviky, Viktória Lašová a Slavomír Stríček. Nedeľu završila cymbalová muzička z Vinárskeho kraja Sirka Kuve Ensemble. Sú talentovaní, temperamentní a učaroval im folklór. Zazneli piesne vinárske, slovenské, cigánske i rôzne ďalšie. Prekvapením divákov bolo, keď primáš Martin Rička, prezývaný Sirka, pozval na pódium starostu Petra Staňa a spoločne s kapelou zanovotili niekoľko piesní, za čo si vyslúžili burácajúci potlesk. On o tom nevedel, takže toto bude premiéra, repríza, derniér a všetko naraz. Aby si zaspieval pesničky, ktoré sme kedysi hrávali ako mladí. Boli sme štramáci, aj sme. A bude to horehronské pesničky. Tak dúfam, Peťo, že si ešte nezabudol. Naštevuj si mikrofón, prosím, pustite mu zvuk, lebo to bude naozaj. Takže zo pár horehronských piesní. Bolo to už dávno. Bolo to dávno a uvidíme, čo je v ňom.
jedna vec, že teda bývali sme na intrákoch, čo to sme pospomínali, čo to sme porobili, ale on bol tanečník a my sme ich prezývali čaptavci. My sme boli kriklúni, speváci, oni boli čaptavci, takže on bol dobrý čaptavec, tancoval, takže kopec sme veci pospomínali. No. A prečo sme vyťahli? Aby sme si troška zaspomínali na tie horerónske pesničky, čo sme spolu spievali roky na tej vysokej škole, takže aby to bolo také fajn pripomenutie. Na obecnom úrade sa už teraz hovorí, že išlo o rekordnú účasť za posledné roky. Prijalo aj počasie, čo je základ každej dobrej akcie. Aj keď na dážď sú Čierňania zvyknutí, tento rok sa vraj za priaznivé počasie dobre modlili. Tak černársky kermáš svojím druhým dňom finišuje a samozrejme potvrdilo sa to, čo sme si vyskúšali už v lani. Dvojdňová schéma vyšla dokonale, pretože chvála Bohu počasie nám prijalo obidva dni a myslím si, že si užili priaznivci aj moderného umenia, aj vlastne tradičného folklóru regionálneho, na ktorý sme zvyknutí a myslím si, že sa vyplnila celá škála chutí našich návštevníkov a občanov. Černársky kermáš je tradičnou súčasťou a vrcholom kultúrneho leta v obci Čierne a samozrejme, keď sa nám podarí zohnať a zafinancovať také kapely ako napríklad Hrdza, vždycky to len prispieje k zvýšeniu tej úrovne, ale myslím si, že tie mety si dávajú samotní občania. Tak ako sa vlastne stará obec o tých ľudí, tí občania vlastne vracajú tou svojou priazňou a pozornosťou, tou svojou energiou dobrou a tou svojou návštevnosťou týchto akcií vlastne nám. Takže myslím si, že robíme to všetko pre ľudí a obec je na to, aby vlastne tým ľuďom poskytla čo najlepšie podmienky na zábavu, na kultúru aj na šport. Dvojdňový maratón čierňanského kermašu sa v tomto roku ozaj vydaril. Množstvo ľudí už čaká, čo tým z obecného úradu vymyslí na ďalší rok.